Lebo chodia títo mladí ľudia, takýto, také deti školopovinné, základné školy a oni napríklad, že chcú niečo také rýchlo náraz svalovej hmoty, aby získali rýchlo silu, aby boli vitálni. A to práve, že my blokujeme a usmerňujeme ich, aby brali len to, čo je pre ten organizmus mladý vhodne, lebo to je ešte organizmus, ktorý vlastne v raste a tam je ten problém, že aby nebrali zbytočne veľa bielkovín, aby nebrali nejaké špeciálne doplnky, ktoré nie sú vhodné pre ten vek. Uh-huh. Viete, lebo oni prídu od tých starších kamarátov taký, že nabudený a povie, že áno, ja potrebujem tribulus, ale tribulus je vhodný pre človeka, ktorý je už po zenite rastu a starne, starý človek, a potrebuje sa držať teda ešte vo výkone, tak preto je to vhodné, ale preto dieťa je to za prvé vyhodené peniaze, a za druhé mu to môže ešte aj uškodiť. Prečo sú to pre ňo vyhodené peniaze? Lebo ten organizmus to nepotrebuje.